Pochybovali ste niekedy o svetosti? Dnešný príbeh nám ukazuje, ako skeptik našiel dôkaz a vieru prostredníctvom Pátra Pia. John McCaffrey nemal záujem stretnúť sa s Pátrom Piom, no toto stretnutie mu zmenilo život spôsobmi, ktoré si nikdy nevedel predstaviť. Zostaňte preto naladení a vypočujte si tento fascinujúci príbeh. Vítajte na YouTube kanáli Po stopách Pátra Pia. Páter Pio bol kapucínsky reholník, mystik a zázračný divotvorca, ktorého príhovor je dodnes veľmi silný a aktívny. Videá uverejňujeme 3 dni v týždni, preto nás sledujte a dozviete sa viac o živote tohto milovaného svetca. Objavte, ako sa odkaz Pátra Pia môže dotknúť vášho života a životov vašich blízkych. Prihláste sa preto na odber a poďme sa spoločne vydať na túto duchovnú cestu. Dnes si vypočujete fascinujúci príbeh o ceste Johna McCaffreyho, ktorý sa stal blízkym priateľom Pátra Pia. Príbeh pochádza z knihy D.N. Allenovej. Modli sa, dúfaj a neboj sa. Pravdivé príbehy o Pátrovi Piovi. Každý príbeh od D.N. je výnimočný a ani tento nesklamal. John McCaffrey bol mužom mnohých talentov a úspechov. Počas rokov pôsobil ako spisovateľ, univerzitný profesor, novinár a dokonca podnikateľ. Počas druhej svetovej vojny žil vo Švajčiarsku, kde sa skrýval, pretože viedol podzemný odboj proti nacistom. Práve tam po prvýkrát počul o Pátrovi Piovi. Jedného dňa mu jeho spovedník, otec Rizzi, dal knihu o Pátrovi Piovi a spomenul, že má stigmy a mnoho ďalších duchovných darov. John knihu prijal, no nemal v úmysle ju čítať. Hoci bol mužom viery, vždy bol skeptický voči mystike. Jeho intelektuálny prístup ho viedol k tomu, aby sa vyhýbal všetkému, čo považoval za nadprirodzené. Keď sa blížil koniec vojny, jeho nový spovedník, kapucínsky kňaz otec Gian Antonio z Milána, mu porozprával o svojom stretnutí s Pátrom Piom. Otec Gian Antonio zdieľal, ako počas spovede s Pátrom Piom pocítil akýsi neopísateľný pokoj. Dokonca daroval Johnovi 2 fotografie Pátra Pia, no ani to nepomohlo jeho srdcu. Po takmer 10 ročí počúvania o Pátrovi Piovi nakoniec súhlasil s návštevou San Giovanni Rotondo. A práve vtedy pochopil, prečo všetci hovorili o Pátrovi Piovi s takou úctou. Počas svätej omše všetky Johnové pochybnosti zmizli. Spôsob, akým sa Páter Pio modlil, každé slovo vyslovené pomaly a s úctou, naplňal celý kostol posvätnosťou. Väčšina prítomných boli chudobní, roľníci, robotníci a všeobecne pracujúca trieda. Všetci si uvedomovali posvätnosť omše. Neskôr toho dňa bol John pozvaný navštíviť Pátra Pia v jeho cele. Rozprávali sa viac než hodinu a keď prišiel čas rozlúčky, Johnovi sa nechcelo odísť. Zážitok prekonal všetky jeho očakávania a nemohol sa dočkať, kedy sa vráti. Od tej chvíle sa John stal pravidelným návštevníkom San Giovanni Rotondo. Spriatelil sa s bratmi, ktorí sa starali o Pátra Pia, a čoskoro mal výnimočný prístup do kláštora. Onedlho na to zistil, že pred Pátrom Piom nič neutají. Bez toho, aby videl jeho kalendár, mu Páter Pio pripomínal nadchádzajúce stretnutia. Keď čelil osobným problémom, Páter Pio ich poznal bez toho, aby mu ich John musel povedať. Na záveru zostáva iba povedať, že Johnova cesta s Pátrom Piom je krásnym dôkazom toho, ako skeptik prišiel k viere a oddanosti. Ďakujem, že ste ma počúvali. Prosím vás, lajkujte a zdieľajte toto video, aby ste pomohli nášmu kanálu rásť. Podporte náš kanál tým, že budete pokračovať v sledovaní ďalšieho videa. Pomôže to algoritmu YouTube. A nezabudnite si zapísať omšové úmysly na budúci piatok na svätú omšu Pátra Pia. Odkaz nájdete v popise nižšie. Zostaňte naladení na ďalšie video o živote svätého Pátra Pia.